Ne, to nie moje. To je, že hej, ale za tebou. Prišiel taktiež a poprosil o pár slov, 13 ročník, vánočské penalty. Sami možno viete, že to nie je úplne bežná vec a takéto podujatie sa koná naozaj na Slovensku len minimálne a 13 rokov je naozaj dosť, takže poprosím o pár slov, Ríša Lučuka. Ďakujem pekne, no 13. ročník a takáto akcia naozaj není bežná. Nielen vo Vajnoru, ale my som si povedať, že nielen to, ale aj vrátiť sa na celom Slovensku a o to viac som rád, že Kalani, Srbská Vajnori takúto akciu práve u nás Vajnorom robia, pretože naozaj šport, rozvoj športu a deti vedenie k športu je naozaj jedna kľúčových to priorit, ktoré sa usilujeme aj u nás Vajnorom stále kvalitnejším. Takže ešte raz vám veľmi ďakujem, využijem priestor, že poďakujem sa celému výkonnému výboru FK Vajnori za to, čo robia pre naše decka, pre našich futbalistov, ale veľké poďakovanie patrí aj všetkým rodičom, ktorí vedete vaše deti, motivujete ich, pretože bez vás všetkých by sa to nedalo robiť. Takže už si dnešný večer. Ja som konzervatívny v takýchto záležitostiach, takže ja mám najväčšiu radosť, keď tu vidím tváre, ktoré tu s nami boli pri vzniku. Ďakujem dievčatám, ktoré rád vidím, že sa usmievajú, ktoré nám tu sa starajú o manželky, o deti a o ich starostlivosť úplne a o tieto záležitosti. Ďakujem Brndovi, ktorého vidím po dlhšej dobe a bol tiež pri zakladaní tejto myšlienky. Ďakujem všetkým členom výkonného výboru Vajnoro, ktorí aj osobne predali ruku dielu a pomohli nám toto zorganizovať. A samozrejme ďakujem všetkým zúčastneným, ktorí a vidím ich tu každoročne, takže veľa vďaka vám, že sa tu vidíme na toto podiatí. Ďakujem. Takže môžeme začať. Vajnorská penálta, 13. ročník, nech sa páči. Prvá penálta premenená. No, vidíš, je to vidím. A ono to ďalej. Teda vyhral. Vidíš, no, je to. A to že má takú lebu. Jarek netrafil bránu. Dve lopty máme, teraz ide 13. Filip Rašlík potom. Filip Kremeník. Treba vylepšiť trošku techniku. Júro Kupta dáva. Kupta išla vedľa. Jedno z Vodačkovicov. Prvá žrč dnešného podujatia. Lopta sa odráža mimo. Vynikajúco! Stáva parádna. Nevadí, dobrá. Odbor na... Nad bránu. Výborné kopnuté. Ale mnoho je to stále. Vedľa. Do stredu brány, ďalšia nepremenená. Peter Méry.
A máš? Máš šancu. Netradičný exekútor. Ten... Tomáš hoda nedal. To si Petre Nova. Nie je vršovický Nova, ako to vršovický Nova. Opoložky sa si mal dobre. Kto sa poradí s Petom Nevinom ako na to? Pani hráč Vajnor. A... A potom hovorí, nie to hokejista, ale Gabriel Rík, ďalší futsalový reprezentant Slovenska. Znáte, že koľko loptov, ktorá sa tu objavila z ničoho nič? Čau. Ale koľko stále výborne, Zlatý postupuje už tu. Premier na penál. Dáva. Dobre. Ale vidím, že takúto penáltu zústojú na tvári. Typický výhoj. Maťoky. Poťaľa si nedá penáltu, takže vypadáva. Hrať Buzov. Živý minul bránu. Nevadí. Dobre. Jak sa páči? Lukáš dáva číslo 60 hrdečko. On to dáva. Na trafku. Nováček bráne, Ríšo Kulčajar. Ale Lukáš je na...
Druhá sa podarila. Iba do žrde, veľa nechýbalo, ale Jaro končí napriek tomu potlesk hlavnému organizátorovi penalty. Takže ideme, tretie kolo, Peter Holý, hneď môžeme začať, brankári, ako to vychádza. Matej končí. Filip končí. Vysoko nad bránu, dožer do síce, ale do inej. Podajúšky ruka 4. Podajúšky ruka 4. Ríša bude mať. Kubo. Dajte dolu na ránu. Ešte je Ríšo Višňovský, áno. Ďalší? Máš šnurky! Môži ešte nekoľa, výkon v sede. Ja už píšim, kam to je táto penálta. Starosta prekvapil, všetky vybraj sem za trošku. Ďakujem.
Donadom. Ďakujeme, Palino. Keď to vypadáva, tak... postupuje. Keď to postupuje, vyšiel Pekete. Na máte to len? Vyšiel s prehľadom. Matej Vanko vypadáva. Zostáva nám Peťo Pavúk a Rišo Pekete. Peťo Pavúk dáva. Rišo dáva. Peťo Pavúk dáva. Marek Horčovský chytá Rišovi Peketovi dodávku. Rišo Pekete končí na druhom mieste, gratulujeme. Peťo Pavúk sa stáva víťazom. A prvé miesto, a k tomu táto fanfara, pam, prem, prem, pam, pam. Nekla fanfara. Aleksandr Hovík. Všetko najlepšie, ty si majster. Odnesieš to, zvládneš. Vedeť celé večera, ako majster. Ešte gratulujem a pozri, čo máš prvúce. Pozor. Pozor. Všetci traja, divercovia sem. Jedna veľká spoločná fotografia. Ostan tu, robme spoločnú fotografiu.
Na tom druhom mieste sa umiestnila, pozor teda rozstrel, to bolo asi 4 kola, Michal Varga. Váš tam, poprosím. A na tom prvom mieste opäť tam Trojan, Trojan, Trojan. Skôr Angličana sem prichádza, lebo on to má isté, on vyhral, gratulujem. Tak v absolútnom pokoji a pohľadu boli aj tej strany, ktoré posielali na bránu. Uro, spoločná fotka, kategória starší žiaci. Gratulácia. Žiadny poštek, nič. Kažka sa môžem pozerať. Ďakujem krásne. Ešte nám potom počkaj. Určite. Dobre. Srdečná gratulácia. Páči sa? Dobre. Ďakujem dať. Ďakujem za účasť, tu niečo. Mariko Horvát, ktorý tu bol s nami, Radžinkovú a cenu mu odovzdá. Pavel Gašporovič, ktorý dvakrát ako brankár dokonca vyhral Európsku penaltu, vynikajúci brankár na veľkom futbale, oficiálne bývalý reprezentant. A aj výborný hráč Poli, ktorý mal tento rok posun zranenie a zlomenú ruku, takže nemohol sa zúčastniť. Ďakujem Majo. To ste oproti slnku nesvičili. No dobré, toto svičia, ale nevadí, ne? No. Ktorý podpísaný človek, ktorý do toho dáva srdce naše energiu, nádej, všetko. Daj môj trap teda. Opäť sa naša gratulácia. Podanie ruky, odovzdanie cien. Dvojkolka, k tomu si ústajní Richard Beketer. Vidíte človek, ktorý dostal rady, prečo pôjde doma na dvoj, alebo na štyroch kolesách? Zná ti to hore, jak som ti dal to povedal. Aspoň tak to vyzerá. Naše spomenková fotografia, fotografia pre sponzorov, fotografia pre... ...les, ktorý sa zopakujeme, Európa je najväčšie, aký vieme, pretože prichádza miesto číslo 1. A tom sa umiestnil Peter Pavu! A ešte takúto drobnosť k tomu. Takúto drobnosť do detska. Hlava drobnosť. Poď sa hlavne k tomu odfotiť najprv. A ten... Nie, vidíte, že ja to zapadal. Mnohé veci, ktoré sa týkajú každý deň. Ďakujem za pozornosť.
Počúvajte, ja som vzal aj tašku, nebo je trochu telku. Lieky. Ďakujeme. Nech si zdraví. Ideme to odnúť, Peťo. Maťko nám predtým malou novou takú diagnózu, ktorá... Sto súťažiacich v hlavnej kategórii, takmer 150 detí a 20 žien sa zúčastnilo na Vajnorskej penalte. V mestskej časti Bratislavy sa konal už 13. ročník tohto podujatia, ktorého víťaz premenil 19 pokutových kopov za sebou. Želáme príjemný večer a dovidenia.